Hello, hello! No a už sme tu s druhým videom, ktoré hovorí o tom, čo vieme, dokážeme, áno, can, to už poznáš, alebo can't, nevieme, nedokážeme, hej? Takže poďme sa rovno pozrieť, o čom hovoríme. Čiže pozri sa, je tu vlastne množné číslo. Čiže we can sing, you can sing, they can sing. Čo ti chcú povedať? Oni ti chcú povedať, že vlastne to sloveso sa nikdy nemení. Čiže keď je tam sloveso can, tak to sloveso, ktoré tam dáš, to je úplne jedno. We can ride a horse, we can play the piano, we can read a book, we can swim. Počuje, že nikde sa tu nič absolútne nemení. Takže to si zapamätaj, že po can je sloveso v základnom tvare. Že tu máš vety v množnom čísle. My vieme spievať, we can sing. Vy viete spievať, you can sing. Oni vedia spievať, they can sing. Teraz je tu tá otázka, can you swim? A odpoveď, yes we can. Viete plávať? Áno, vieme. No we can't. Nevieme plávať. Can they fly? Vedia lietať? Yes they can. Áno, keď sú to nejakí vrabci. No they can't. No, pravdepodobne sliepky nebudú lietať. Hej, čiže vlastne to je to sloveso can len v množnom čísle. Žiadne nejaké zákernosti, nič. Dobre, teraz sa poďme pozrieť teda, aké slovička sú tu. Máme tu glasses ako okuliare, rabbit, zajac, hop, to je poskočiť si na jednej nohe, magician, to je čarodejník, see, vidieť, jump, skákať, run, utekať. Takže ešte raz. Glasses, okuliare, rabbit, zajac, hop, poskočiť si na jednej nohe, magician, čarodejník, see, vidieť, jump, skákať, run, utekať. Áno, vidíme, paráda. Poďme sa pozrieť na frázy, ktoré sú v tejto lekcii. Thank you, ďakujem pekne. Áno, thank you. Now, teraz. Here, tu. Amazing, úžasné. Keď povieš, oh, that's amazing, to je také úžasné. Who can help me? Kto mi môže pomôcť? Who can help me? Áno, mamina príde, umýva riad a povie, who can help me? A už utekáte, hej? Here you are, nech sa páči, here you are, nech sa páči, aj v obchode podávaš peniaze, here you are, nech sa páči. Podávaš pani učiteľke žiackú knižku, here you are. Please put, prosím polož. Položiť je put, áno. What can you see? Čo vidíš? This is for you, to je pre teba. Áno, this is for you. Čiže nič ťažké, ešte raz zopakujeme. Máme tu can a can't v množnom čísle, veľmi ľahká záležitosť. Tu len prehadzujeme v otázke, vidíš? Potom tu máme frázy, ktoré sú v príbehu. Áno, také najlepšie, ktoré najviac mám rada je thank you, amazing, who can help me, here you are. Áno, what can you see? No a potom tu máme slovíčka, glasses, rabbit, hop, magician, see, jump, run. Áno, jump je vlastne na dvoch nohách skákať, run je na hop je na jednej nohe poskakovať, jump je na oboch nohách skákať a run je utekať. Áno, toto vždy je výslovnosť v tých zátvorkách. Dobre. To bolo všetko a teda želám, čo ti želám? Nech sa ti darí. Bye bye.